Poviem to úplne otvorene. Keby sme súhlasili so všetkým, čo si želá od Slovenska Európska únia, tak Slovensko by už pomaly ani neexistovalo. Na všetky výhrady Európskej komisie pozeráme s veľkým odstupom. Vedieme s komisiou odborný aj politický dialog. Ale nemôžeme zabudnúť na to, že Európska komisia v rokoch 20 až 23, keď sa na Slovensku zatvárali nevinní ľudia a nevinní vo väzbe zomierali, nepovedala na adresu vlád Matoviča, Hegera, Odora jedno jediné krivé slovo. Prečo? No, lebo mali na Slovensku politikov, ktorí boli schopní splniť akýkoľvek sen Európskej komisii. Najmä sny o vojne na Ukrajine. Vládna koalícia a vláda, ktorú vediem, tu nie je na to, aby sa pri každej písomnej komunikácii z Bruselu roztriasli od strachu. Ak hrubé porušovanie ľudských práv na Slovensku v rokoch 20 až 23 bolo pre Európsku komisiu absolútne akceptovateľné, máme milión dôvodov postaviť sa za naše zákony, prijímané v Národnej rade, predpísaným demokratickým spôsobom. Ak sme už pri Európskej únii, mimoriadne oceňujem postoj našich piatich novozvolených europoslancov Moniky Beňovej, Katky Nevedialovej, Judity Lašákovej, Erika Kaliňáka, Ľuboša Blahu. Nenechali sa zlákať do frakcií Európskeho parlamentu, v ktorých nemáme čo robiť vzhľadom na rozdielne hodnoty a reálnu sociálno-demokratickú politiku, ktorú Smer robí na Slovensku. Áno, komunikovali sme so stranou európskych socialistov a príslušnou frakciou v Európskom parlamente, ale postupne zistujeme, že tieto štruktúry sú na hony vzdialené našim predstavám o vojne na Ukrajine, migrácii alebo o citlivých etických otázkach. Osobne som sa obrátil na nemeckého spolkového kancelára, španielského premiéra a nového predsedu Európskej rady, všetko socialistov, že sme pripravení opätovne rokovať o vstupe do strany európskych socialistov a do frakcie socialistov v Európskom parlamente. Ale za podmienky, že svoju dušu nepredáme a že si vyhradzujeme právo na suverénne postoje v zásadných zahranično-politických otázkach. Europoslanci za Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu, majú dnes v Európskom parlamente voľnú ruku a môžu bez akýchkoľvek zábran presadzovať politiku Smeru. Aj preto nepodporili nezmyselné odsúdenie maďarského premiéra Viktora Orbána za jeho mierové iniciatívy a nevolili ani predsedníčku Európskej komisie Uršulu von der Leyenovú. Je na zamyslenie sa, ako mohol Európsky parlament pristúpiť k voľbe predsedníčky Európskej komisie, keď len deň pred voľbou, či to už bol úmysel alebo náhoda, neviem, Všeobecný súd Európskej únie rozhodol, že Európska komisia pri nákupe vakcín neposkytla verejnosti všetky potrebné informácie. Pamätáme si na trápne scény z Európskeho parlamentu, kde europoslanci ukazovali zmluvy o nákupe vakcín proti covidu, ktoré boli takmer celé začiernené. No komédia nad komédiu. A to všetko vo svetle SMS komunikácie medzi von der Leyenovou a šéfom Pfizeru o historicky najväčšom miliardovom nákupe vakcín proti covidu pre Európsku úniu. Preto bolo správne, že naši europoslanci za Smer podporili aj iniciatívu na odloženie voľby predsedníčky Európskej komisie. Verím, že pri vhodnej príležitosti dobre vyobracajú aj kandidátku na post vysokého predstaviteľa Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku, teda na post tzv. Európskej ministerky zahraničných vecí, estonskú premiérku Kaju Kallasovú. Poprvé, Európska únia nemá žiadnu vlastnú zahraničnú politiku, len kopíruje politiku Spojených štátov amerických. Po druhé, kandidátka na tento post je známa svojimi absolútne proamerickými a absolútne protiruskými postojmi. Európska únia by potrebovala podstatne viac rovnováhy a suverenity v zahranično-politických otázkach, ktorú však táto kandidátka nemôže ani vo sne priniesť. Naopak, ešte viac sa prehlbí závislosť Európskej únie na Spojených štátoch amerických. Keď prebiehali konzultácie medzi premiérmi o personálnych návrhoch na šéfa Európskej komisie, Európskej rady a tzv. Ministra zahraničných vecí, veľmi jasne som nomináciu estonskej premiérky torpédoval. Vznikla však dohoda medzi troma najsilnejšími politickými štruktúrami v Európskom parlamente, majú väčšinu a túto nie je možné prebiť. Treba však upozorňovať na to, že Európska únia sa neposúva správnym smerom. Takže, kolegovia v Európskom parlamente za Smer Slovensku sociálnu demokraciu,
Palec hore. Prvá schôdza je hlavne o veľkých symboloch a mňa veľmi mrzí, že prvá rozprava tohto nového Európskeho parlamentu nie je o našich občanoch, nie je o našich témach, nie je o sociálnych istotách, nie je vôbec o boji proti chudobe, ale je o tretej krajine, o Ukrajine. Ale chápem, že toto je vaše rozhodnutie. Takisto ma veľmi mrzí, že nebola prijatá rozprava o diskusii o Gaze, o situácii, ktorá sa tam deje. Neviem, v čom je táto vojna menej dôležitá, alebo v čom sú menej títo ľudia dôležití ako ľudia na Ukrajine. Takisto ma veľmi mrzí, že sme neprijali rozpravu a diskusiu o momentálnej politickej kultúre nielen v Európskej únii, ale celkovo vo svete, kde politickí lídri alebo ľudia, ktorí majú trošku iný názor ako nejaká väčšina, alebo ako to, čo sa hovorí v štandardných médiách, sú atakovaní, tak ako sa to stalo aj premiérovi Slovenskej republiky Robertovi Ficovi a nedávno práve Donaldovi Trumpovi. Takže veľmi ma mrzí, že tento parlament sa znova rozhodol hovoriť len o Ukrajine a stále o Ukrajine. Napriek tomu, keď už hovoríme o Ukrajine, myslím si, že to, čo by sme mali hovoriť ako prvé, je určite mierová politika Európskej únie. Európska únia vznikla ako projekt mieru a to by malo byť to prvé, čo by sme mali hovoriť, že máme tlačiť na mierové rokovanie. Máme tlačiť na riešenie situácie a máme tlačiť na to, aby sa tieto dve strany sadli za jeden rokovací stôl, aby konečne na Ukrajine nastal mier a nie iba dodávať neustále zbrane a hovoriť o tom, ako táto vojna musí skončiť porážkou Ruska. Vážená pani predsednička, vážený prítomný pani Ursula von der Leyen. V roku 2019 ste sa stali komisárkou a ja som vám držala palce. Boli ste vyústením boja žien za politické práva. V mojich očiach dokonca následovnička Emmeline Pankhurst. Očakávala som, že príležitosť využijete na maximum. Keď si pomyslím, akých úspechov dosiahla Eleanor Roosevelt, ktorá bola iba, v úvodzovkách, iba manželkou. Dnes ste však pre mňa veľkým sklamaním. A to nie kvôli tomu rozhodnutiu Všeobecného súdu. Pre mňa je sklamaním komisia pod vašim vedením. Na Slovensku sa advokát Ľubomír Krivočenko počas covidu udusil vo väzbe. Štát mal vyše 30 plúcnych ventilácií, ale on nedostal ani jednu. A mrzí ma to kvôli tomu, lebo vy ste v prvom rade lekárka. Ak štát pozbaví niekoho osobnej slobody, musí zabezpečiť, aby väzba bola na nevyhnutný čas a chrániť život. Alebo sme v EÚ prijali trest smrti ako formu trestu a iba ja to neviem. Advokát Krivočenko nebol jediný, kto v rokoch 2020 až 2023 umrel vinou štátu. Ani raz komisia pod vašim vedením neupozornila na porušovanie ľudských práv a slobod na Slovensku. Ani raz. Krivenie práva dnešnou opozíciou v máji 2024 vyústilo do atentátu na Roberta Fica. Pani von der Leyen, ale ani ja, ani moji kolegovia nemôžeme za vás zahlasovať. Bola by to neúcta voči tým ženám, ktoré sa pričinili o rozvoj a ochranu ľudských práv. Ďakujem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.